Ak snívaš o zimnej svadbe, toto sú veci, na ktoré si musíš dať pozor. Každá jedna moja zimná nevesta zabúda na to, že nebude mať rovnaké svetlo na svadbe ako jej kamarátky, čo mali svadby v lete. Jej kamošky tancovali vonku o 9. večer. Nebol najmenší problém. Bohužiaľ, ak máte svadbu v zimných mesiacoch, niekedy už mám, že o 4. totálnu tmu. A toto je niečo, čo si musíte vy same so sebou nejako prehodnotiť. Že či vám tá zimná rozprávka stojí za to, že budete mať 3/4 svadby v totálnej tme. Ďalšia vec. Všetci majú tendenciu mať na sebe bundy a kabáty. Tie fotky nebudú vyzerať tak, ako budú vyzerať fotky vašich kamarátok, ktoré majú svadby v lete. Nie je to úplne estetické. Všetci budú mať bundy, všetci budú mať čapice, všetci budú mať šály, všetci budú mať deky. Oni všetci budú v tých dekách chodiť po tej svadbe. Zimné svadby sú krásne, ale nebudete mať svetlo a bude vám fakt zima. A všetci vaši svadobčania budú poobliekaní úplne že v barčom. Takže tie estetické fotky vašich svadobčanov, čo napríklad cez leto majú nevesty, že hen tam niekto pod stromom sedí a smejú sa tak ďalej, to bohužiaľ nedosiahnete. Takže toto majte na mysli, ale naozaj vedia byť krásne aj tie zimné svadby. A bláto! Bláto, na to som ešte zabudla. Veľa bláta. Strašne veľa bláta.